Banskej Bystrici v mestskom parku sa stal netradičný prípad. Náš spoluobčan Kamil Novák stratil počas raného behu svoj topánky. K tomu nám už povie viac na mieste náš kolega Dano Bangl. Dano. Dobrý deň, milí diváci. Hlásim sa vám priamo z mestského parku v Banskej Bystrici. Udala sa tu udalosť, ktorá zatrasie nielen jedným šatníkom. Obeť Kamil Novák stratil v rannej hodine svoje topánky. Pán Novák, vedel by si nám povedať presne, čo sa vám stalo? Bol pondelok ráno, normálny deň, ja som si šiel zabiehať a po behu som si dal rozcvičku, ako každý bežec. A počas rozcvičky som zacítil vánok, pozriem sa na nohy, topánky nikde. Následne sme sa opýtali viacerých svedkov. Vy máte aký názor na túto situáciu? Toto je škandál, no to nehorázne. Našli sme už toho svedka danej udalosti, ktorý videl presne, ako sa to všetko stalo. Povedzte nám, čo viete. Holuby. Holuby to nie sú len tak obyčajné zvieratá. Od roku 1896 neexistuje jeden normálny holub. Viete, prečo ich nevidíte v noci? Lebo sa dobíjajú. A keď sa ti holub pozrie do očí, prečíta ti dušu. Vyslali sme náš bádateľský tím, aby nám našiel niekoľko dôkazov. Poď sem! Bez zviera. Nakoniec sme sa opýtali aj možných páchateľov. Na mieste sme našli divých holubov. Ideme sa ich skúsiť opýtať, že či by to o tom náhodou niečo nevedeli. Prosím vás, mohli by ste sa vyjadriť v tejto situácii stratených topánok? Mohli by ste sa prosím. Tak vy, mohli by ste sa prosím vyjadriť. Svoj názor nám vyjadril aj okoloidúci. Aký máte vy názor v tejto holubovej situácii? Ako, čo má holuby, to je zviera, to existuje. Ako ja nemám čas na takéto hoaxy a hlúposti, proste čo ma tu otravujete s týmto. Dajte mi pokoj, proste. Aj keď pocestný zapieral, my sme našli dôkazový materiál a spýtali sa skúseného ornitologa. Holuby sú schopné zapamätať si tváre, čiže ak ste ich niekedy nakrmili suchým rožkom alebo chlebom, teraz vás môžu kľudne aj vydierať. Problém s holubami je stále nedoriešený. S každou novou informáciou sa vám budeme hlásiť. S týmto s vami končí pre televíziu Multimédia Dano Bangl. To by bolo na dnes všetko. Televízia Multimédia.